Vietra od niekde na ihrisko na Blažovce. Mimo ihriska. Nejakú pikošku takú z tréningu. Hoďte do pléna. Nič také? Tuto sme videli jednu vašu blážovskú hasičku, ako podporovala konkurenciu z Moškovca. No ale ste tak blízko, takže nie je žiadny problém asi s tým. Ale tu nemajú žiadnu podporu? Ale majú, majú. Chovate, no veď ale tak musia sa trošku vystrčiť, aby bolo vidno, alebo aspoň počuť. Keby sa prezradili, aspoň im mikrofón držičia. Dobre, zatiaľ držím palce, chlapi, a ostaneme chvíľočku ticho. Základňu má pripravené už aj odstartovaný muži, Bobrovci, Bobrovci, Mikuláši. Sú aj ženky z kláštora pod snehom v stanice. Dievčatá, vy už to máte za sebou? Už ste skončili? Áno. A ste spokojné s výkonom? Jasné. No vidíte to. Takže prvé kolo Turčianskej ligy. Pohoď. Jasné.